rôzne techniky. To není to vhodné pre random človeka, ale je to vhodné, keď už ty vieš, kde máš lopatku a môžeš skúšať rôzne vykrúcačky, ale s klientami stále moc nevykrúcaj. Něco takového jsem dělal, že my tam nemáme moc jako prostor, když jsem šel takhle, tak jsem si ho povolil, něco takového a pak jsem mu dotáhl. Tak jsem si tam dal. No dobré, tak začneme s hentým prvým, nie? Rovno z ostře. Tak, pozeraj. Tu sa dáš, tu si to chytíš, takto si to chytíš a teraz s touto rukou ideš. A zabalíš. Hej. Tak, druhá noha. Váha je jednoznačne v pohode. A či mám ti tam takto? Tak, počkaj. Nie, túto to chyť. Tak, áno. A ideš s tou rukou sem, hore. Poď. Ešte. A vráť sa. No, vráť sa. A máš naopak tie ruky. No, áno. A cink. Tak, stoj. Toto pôjde sem nižšie. To mi daj na bradu s tým. Tak, ukloníš sa doľava. Tak, pánvu posunieš doprava. Tak. Hrudník posunieš trošku dozadu. Tak a uklon sa v tom hrudníku. Chceš to tak, jak keby zo spodu podobrať. Tak a zase späť. Tak, sem, aj s krokom. Tak a zase sa do toho, no, prebalíš sa. Hop. A zakrútiš sa sem. Tak, extenzia v tom hrudníku. Tak. Tak. A s krokom a zo spodu. Tak, tu. Áno. Keď tak ešte ľava kyčel trošku dozadu. Tak, podlom predné koleno a vyrotuj von. Tak. A zase späť. A zabalíš sa. Tak. A skús na to využívať viac pravú ruku. Pravá ruka bude tá, ktorá to bude celé viac koordinovať ako tá ľava. Tak. Sem. Hej, aj tu, keď pôjdeš naspäť. Tak. Tak a sem. A ideš. A zase späť. A zase sa zabalíš hore. Tak, a ideme ešte dva a dáme druhú. Tu. Tak, potom pánva celá dozadu, áno, a zarotujú tak doľava. A ukloníš sa s tým hrudníkom doľava, to tam nevadí. Tak, daj si len pozor na to, aby si nebol keby v tomto, s tou pánvou, ale tu, ten úklon tam môže zostať. Tak, a druhá. Tak. Vrátiš a druhá strana.
Počkaj, s tou ľavou rukou to chyť tu. Jo. Tak. Tak, si tam, áno, a s tou pravou rukou. No, neboj sa. Tak, otočíš sa sem. A ideš, hop. Tak. Tak, a zase späť. No. Tu. No, a ideš sem. Predné stehno von. Tak, pánvu posun do ľava. Skús aj hrudník viac nakloniť tu a skús týmto až na moje rameno. Tak. No, to je každá ľavá ruka asi. OK, vráť sa. No, tak. Tak, áno, tuto. Sem. A tu. Tak, teraz si tam. A zase späť. Tak. A tu. Pánvu zarotuj doprava a celý sa uklon doprava. Tak a predné stehno doľava. Tak. A vrátiš sa. Pri tom návrate je trošku inak, ale poď to až keď sa budeš vracať. Tak, predné stehno, pánva naopak ako stehno. Tak, a teraz s krokom vzad. Tu, tak. A túto ruku, keby stále držíš proste. Nejdeš s tými rukami tu hore, ale stále keby pri... Tak, a stiahni si ešte tú tyčku. Tak. Tu. Tak, no. Tak. Tak. Tak, toto bolo veľa lepšie. Tu. A ideš späť. Hej, že nenechaj sa jak keby s ňou zatiahnuť tak dozadu. Ty ju máš tu pri tele a vlastne vrátiš sa. Tak, a poď ešte jeden. Tak, predné stehno vám. Tak, a vrátiš sa. Stať, tak vráť to a odlež. Tak, dám ti cvičenie, čo som dneska cvičil. Tu, krok vpred, krok zase k tomu, cez hlavu a sem zo spodu. Dobre? Naspäť sa môžeš vrátiť zase tu. Tlak s krokom, prvý krok chytíš, tretí krok a štvrtý. Dobre? Jasne. Čiže 4 fázy to má. Startoval Hlava vpredu. Tak, a ideš krok, tlak. Sem, stoj. No, dobre, áno, vyskúšaj si. Tak, teraz s krokom cez hlavu. Tak, a zo spodu sem. A vráť sa naspäť, vykračaj. Akože naspäť sa vráť. Nie, hoci. Áno, odíď. Budeme sa sústrediť iba na ten tlak.
Si tu? Ne, byl jsem tam. No, nie, začni a podľa toho sa nastavíš. Nie, tak, vidíš, si tu? Tak. A teraz. Krok, tlak a zastav. Áno, to budeme presne sledovať. No, lebo si čajový. A ideš. Poď. Sem, stoj. Ľavá kyčel hore. Tak, tú ruku zarotuj sem. Tak, pánva aj hrudník trošku dozadu a prerotuj v tom hrudníku. Sem. Tak, drž. Zase ľavá kyčel hore. Tak. A teraz s krokom k tomu. Tak, hrudník viac doľava. Tak. Teraz s krokom cez hlavu a vyrotuješ pravú nohu sem a zo spodu to potiahneš. Tak. A späť. Tým stejným? Nie, vráť sa, zase vykrače. Máme už nastavenú kameru. Však ja som to pustil a ono to točí. Ja som to pustil a ono to točí, nie? Točí? No, tak. To zadní fáze tam nejde vidieť určite. No poď schválne. Hej, hlavne sleduj po tom prvom kroku. Tak. No, tu skús byť tak, dlaň ide sem. Tu. A sem. Tak, a znovu. Sem, tak, tá ľavá kyčel, pozri ju. S krokom k tomu, sem. Teraz cez hlavu. Hop. A hop. Tak. Znovu. A ľavá kyčel. Vráť sa, ideme znovu. Znovu? Dlhší krok spravíš. To, čo ťa tam zapalí, je, že spravíš krátky krok a on ti hneď padne táto. Sprav tam trošku dlhší krok a ďalšie s hlavou choď rovno nad nohou, hej? To je to, čo ti pomôže, jak keby zastabilizovať to telo. Tak, ľavá kyčel hore, predné stehno von. Sem. Cez hlavu. Tak, von. A hop. Tak. Dobre, čapni druhú stranu. Točí si sa trošku, ne? Tak. Tak, áno, nad tú prednú nohu, presne. Tak, sem, pravá lopatka trošku, sem. A stoj, tuto. Pozri sa, jak tam stojíš, hej? A skús trošku natiahnuť ten krok. Tak, áno, vidíš, aj tá ľavá kyčel sa tak keby pridvihne. No, skús ju ešte trošku zdvihnúť. Tak, no a poď. Tak inak, posuň pánvu trošku viac doľava. Tak, a podsaď. Hop, a trošku podsaď. OK, a skús rebra zatiahnuť dozadu. OK. A ideš krok cez hlavu.
Tak, a zase zo spodu. Tak. Tak, majte lopatky, pozor. A tuto dlhší krok. Hneď prvý sprav dlhší. Tak. Tu. Toto je super. Tak, tá pravá lopatka. Tak. Ešte 3. Tak. Tak, pravá lopatka. Dve. Tak. Tu. Sem, áno, super, grandiózne. Tu. A sem. Posledný. Skúsime takéto cvičenie. Alebo chceš skúsiť našu novú pomôcku? Tam ty umíra. Nie. Cokoliv. Vieš, ako máme pomôcku novú? Helmu? Čo, trúfneš si na to? Klidně. Poď, aha, pozri. Máš větší hlavu. Ja som to uvoľnil. Tak, Peťku musíš zvládnuť, ahoj, už primárne. Tak, tam si to držíš. Tu, áno, trošku vysadíš pánvu, stačí. Teraz telo držíš a iba hlava. Tu, tak, teraz hlavu držíš a ideš dozadu. Tak, pánvu pretlač trošku dopredu a malinko sa zakloň. Tak, hlavou nemusíš sa tam už zakloň. Tu držíš a teraz prvú hlavu povolíš, potom hrudník, hej. Tak, pokračuješ a vrátiš sa na začiatok. Tak a zase telo držíš, hlava, tak a ideš. Tak, tu stoj, ramena trošku, tak a zase späť. Tak, a ideš, prvá hlava, tak, sem a tak. No čo, ideme na ten krok? Tak, vrátiš sa, hej, tam je všetko to isté, len pri tom naprávaní pôjdeš krok dozadu a s telo hlavou sa nakloníš nad tú nohu, ktorá zostane vpredu. Čiže tu, tak, zdvíhaš krok, tak, stoj, nakloníš sa trošku viac doprava s hrudníkom, aha, doľava, tak, pánvu zarotuj trošku doľava, to je doprava, tu, a predné stehno doľava. Toto doľava, aj toto dopredu. Tak, a vrátiš sa späť. Tak, aj s nohou dokročíš tu a ideš hlava. Tak. Predné stehno von. Tak, skúsaj špičku dať trošku von. Tak, no, naváž sa na petu. Tak, a zase späť.
Tak a ideš. Sem, predné stehno von. Tak. A zase späť. A znovu iba krk. Ideme predposledný. Tak, tak, tak. No, musíš na širšie tam s tou nohou vykročiť. Tak. A poď ešte jeden. Grandiózny. Tak odlož. Tak kľudne si to odlob z hlavy. Pozor na reťazku. Tak. Zaujímavé? Jo. Kľudne to tam vráť. Tak, čo by to bol za tréning, keby sme nepoužili aj leverage kinga? Tak, zobereš a takto zvnútra a lahneš si na chrbát. Nie. Pozri, tu, takto zvnútra. Takto to chytíš, takto si to tam Tak, lahneš si. Áno. Akože zára. Áno, v skutku. A teraz, celý sa musíš posunúť sem. Tak, a nakloniť sa takto. Poď ešte. Tak, zaber. Tak. Teraz zdvihneš túto nohu sem. Pravou? Túto ľavú. Tak, čo? Si istý? Tak, teraz. Tu je otočný bod. Povolíš. Nechaj sa stiahnuť, koľko sa dá. To je maximum. Okay. A zase to zrotuješ presne naopak. Keby mňa chceš do stehna kopnúť. Tak. A zase stiahneš. A zarotuješ. Poď. Sem. A zase povolíš. Stiahneš. Tak kľudne hlavu odlož. Tak a rotuješ. Tu. Tak. A zase povolíš. Pridáš do toho brucho. Tak, a zase povolíš. No. A zase vtiahneš. No, poď, ideme ešte aspoň 7. Môžeš zrýchliť? No, podľa mňa to tempo je super. A zase povolíš. Tak. 6. 5. Tak, brucho. 4. Poď, vydrž. Tak, posledné 3. Izomandias. 2. Tak, dobre. Čo si z toho cítil? Tak záda hodně. Vnútorné stehno. Tady a tady mě to prostě nepustilo dál. Čiže cítil si tam tú limitáciu, že to išlo len taký kúsok. Druhá.
teda vychází sami, jako dneska. Okay. Dobrý, ne? Ja som na tejto Košice nikdy moc nebol. Tak, a ideš. Poď. 12. Tak, 10. 9. To sa ti líbilo. To mám dělat. Nie, to len tieto oldschoolovky. Zase pouštět Erika Trezu. Vo fitku. Neprosaj. Soustružnice. Kde? Soustružnice. Aha. Ešte 5. Tak, tú hlavu si tam kľudne odlož. 4. 3. Drž to brucho. 2. Odlož. Ja aj teraz pôjdem na takúto chuťovečku. Toto odlep. Toto tam daj. Tak, čukuj to tak. Tu sa za tým proste takto zahrbíš, podobné jak to prvé cvičenie. Tu na to vytiahneš, začínaš ťahať a s krokom. A tu. Tu. A sem. Dobre. Tu. Tú ľavu daj tak. Áno, a ideš s ňou. Áno, na prednú. Tak, a ideš hore. Tak, čakaj, a poď. Zaberáš a krok sem. Tak, a zase späť. Tak, lopatky. Tu. Zaberáš. Tak. A zase späť. Čau. A znovu. Mám ísť do toho základného tady? Tu sa vyhrbíš, tam sa zakloníš a ťaháš to. Ja by sa nám mohol přijet láhať. Ešte 3. Poď trošku dopredu s tou prednou nohou. Tak.
Zostaň na prednej nohe, na pravej. Tak. Hej, o tento kúsok menej. Poď posledný. Počkaj. A poď. Tak, pôjdeme ešte jeden bonusový. Tak, ideš hore. Tu a začne najprv zaberať s tými rukami a teraz sa zdvíhaš. Tak. Vrátiš sa späť. Tak a druhá strana. Využiť pri tom príťahu to, že ten hrudník pretlačíš dole. Nie. Tú pravú ruku tak. Spíme. No. Rozbudíme. A predná stiahno von. Tak. No to teda. Co? To teda. Poď. Ideme ešte 4. Veslavský nejaký takový cvik. Aký? Veslavský, ne? Áno, jasné, typický veslársky cvik. Takzvané TVCčko. Okay. Tady se moc dlouho. Aj tie prsty, hej? Co? Prsty na nohách musíš nechať nalepené na tej zemi. Teď? Hlavne keď spravíš ten krok dozadu. Tak. A to stehno, tak. Odlož. Zoberieš si jednu ručku, taká 7 mi príde, 8 mi príde sympatická. Poďme bicák. Dobre? Alebo však je štvrtok, tak aby si zajtra v meste bol za hviezdu. Dobre? No. Zakopni hento preč. Tak. A teraz. Postavíš sa s pravou nohou dozadu. Tak necháš sa tam stiahnuť. Tak, áno. Teraz spravíš príťah na rameno. Sem. Teraz spravíš tu a ideš krok dozadu. Sem. Tak, táto kyčel hore, toto stehno von. Tak, a ešte sa skúsiš v tom hrudníku. Sem. Tak. A vrátiš sa. Lopatky. Vidíš si to? A z boku sa
No a skús tam tlačiť tú ruku. No a poď späť. Tak, tu sa napriam trošku, nebuď v takom náklone vpredu. No, tu. A ideš. Mám tam byť vytočený? Áno, vyrotovaný doľava, ľavá lopatka. A áno. Toto je extrém, aj hento je extrém. No, ešte trošku menej. Tak, tu. A ideš. Tak, poď a vytlač to. A dlhší krok musíš spraviť. Tak, a to predné stiahnu trošku von. Tak, a zase späť. Tak. A pánvu posun doľava. Doľava sem? No, preto musíš sa aj trošku širšie postaviť. Tak, a zase späť. Si. Možno je tá 8 až príliš veľa. Skúsi zobrať takú 5. To by mohlo byť lepšie. Takže ďalší krok už tady? Aj dozadu, keď pôjdeš. Tady. Tak, stoj. Skús nakloniť ten hrudník trošku doprava. Tak. A poď späť. To sebe zapadlo. Tak. Predné stehno von. Tak. No a poď späť. Ešte 3. Dva. Nepoznám z tých výrazov, jak tam vypadá. Za mňa pohoda. Takže je tam ešte stále potenciál, ale budeme pracovať s tými kartami, ktoré sú. No, presne. No. Poď ešte jeden. Včera dělám bench press. Bench press. Bench press je najlepšie cvičenie. Plne, že štop. Každý fyzioterapeut, ktorý má pacienta s dojebanými ramenami, môže len doporučiť bench press. Tak, lúfni druhú stranu. Dobre. Tak, uklon sa doľava. Uklon sa tak. Tak. A ešte
ešte hrudník sem, presne. A späť. Tak, tu. Ideme ešte 7. Tak. To je taká trošku lepšia strana, podľa mňa. No, poď späť. A tu trošku širšie sa postav. To je dlhšie. Širšie. Tak, a tá ľava kyča, no nič, tým sa to vyriešilo. No a doľava, posun ten, tak. Poď, ideme ešte 4. Tak, zase širšie. Tak, tá ľava. Dva. Opäť posledný. Tak. Dobre. Podľa mňa ešte 30 by sme mohli stihnúť a ešte jeden šprintíček. Čo? Si hotový, že? Normálne si zoberieš takto bradla. Sa dáš, taky chytíš. Dáš sa sem. A sem. A sem. Máš na ten bench press. Ja som sa mnou nakladal. Jasné, to sa naložilo samé. Fakt, ne. 2,5, ale 15. Viac roztiahnite nohy. Natiahni ich. Tak, poď dole. No, poď. Sem. A ideš hore a premeníš. Tak. Hop a premeníš. No. Hop a premeníš. Tak. Hop a premeníš a ešte